Vitajte vo videonávode pre nastavenie mobilného internetu v smartfóne Microsoft Lumia 550. Na svojom zariadení najprv potiahnite hornú stavovú lištu s ikonami smerom dolu a zvoľte všetky nastavenia. Potom vyberte Systém a prejdite na Telefón. Prelistujte nadol na nastavenie mobilnej siete a SIM a otvorte možnosť nastavenia SIM karty. Následne opäť listujte nadol a zvoľte nastavenia APN pre internet. Potom stlačte tlačidlo plus, pridajte dátový účet pre internet a zadajte ľubovoľný názov profilu. Do úspešného ukončenia nastavenia vám ostáva už len vložiť prístupový kód a následne ho uložiť.